Nikdy nekupuj počítač, kým nedopozeráš toto video. Je jedna súčiastka v počítači, ktorá môže zničiť úplne všetko. A práve na nej veľa predajcov šetrí. Som hlavný technik spoločnosti VicePC. Dnes sa ideme pozrieť na herný počítač, ktorý sa predáva na populárnom marketplace. Ešte predtým, než začnete písať komentáre, áno viem, v minulom videu som spravil detskú chybu. Samozrejme išlo o megaherce, takže žiadne HMZ. Necháme to tu. Nech sa na to nezabúda. Na prvý pohľad táto zostava vyzerá super. RTX 5070, Intel 14400F, cena je výborná. Dokonca vám poviem na rovinu. U nás by táto zostava bola určite drahšia. Preto poďme sa pozrieť, kde sa tu šetrilo. Mimochodom, niektoré recenzie milujem. Počítač sa od začiatku vypne, obraz zhasne. Buď sa resetuje, alebo sa vypne. 5 hviezdiček. Takých zákazníkov by sme chceli aj my. Dnes nebudem riešiť, kto je výrobca RTX 5070. Dnešné video je niečom inom. Čo ma okamžite zaujalo? Zdroj. Na takúto zostavu dávajú iba 600W zdroj. My na podobnú zostavu, kde máme RTX 5070, využívame 850W. Keď odíde rámka, vymeníš rámku. Keď odíde grafika, vymeníš grafiku. Ale pokiaľ ti odíde zdroj, môže so sebou zobrať základnú dosku, grafiku, v podstate všetko. Potom pod videami chodia podobné komentáre. Mám black screeny, počítač sa mi bez dôvodu reštartuje. Počítač mi zhorel, viete mi pomôcť? A úprimne je nám ľúto. Avšak servis pre počítače od iných výrobcov nerobíme. Samozrejme nejde len o vaty, ide o výrobcu a certifikácie, napríklad Plus Gold alebo Platinum. Vo VicePC skladáme počítače tak, aby si podobné situácie nemusel riešiť. U nás je vždy rezerva. Na zdroji môžeš ušetriť 30 €, ale keď zlyha, môže ťa to stať celý počítač. Chceš bezproblémový počítač s dvojročnou zárukou? VicePC.sk, link nájdeš v bio.